Ahojte, moje meno je Miška, lektorka jogy rôznych druhov, medzi iným aj prenatal jogy, ktorá je určená pre tehotné ženy. Pokiaľ cvičíte jogu počas tehotenstva, má to veľa benefitov pre vás aj pre bábätko. Okrem iného predchádzame nespavosti, bolesti chrbtu, zlepšuje cirkuláciu krvi v tele, prekrvuje orgány, takisto navodzuje pocit relaxácie, pohody, ak je dobre vám, je dobre bábätku a veľa iných benefitov. Okrem toho, že cvičíme jogu, tak nezabúdajte na pitný režim. Zlatičko, dojčenská voda, vhodná aj pre zlatičko v brúšku, ale takisto je veľmi dobrá pre bábätka po narodení, tým, že ju nemusíte prevárať, takže skvelé ju mať po ruke celý deň. A dnes by som s vami rada prešla rannú rutínu. Zo pár póz, veľmi jednoduchých, ktoré môžete cvičiť kľudne v posteli alebo kdekoľvek na pohovke, kdekoľvek, kde vám je pohodlne. Bolo by super, ak by ste mali po ruke veľa vankúšov, diek alebo niečo, čím sa môžete potom vypodložiť, aby vám bolo pohodlne. Takže ja tu mám deku a bolster dnes. Pokiaľ máte podložku, tak na podložke uložte sa na chrbát. Vždy, keď si láhate, tak si láhame cez bok, cez pokrčené kolená. A zoberte si teda buď vankúš alebo deku. Ja tu mám takýto bolster na dnes a položte si ho pod chrbticu. Tak, aby vaša pánva bola na zemi a položíte sa na bolster alebo vankúš. Hrudník sa vám otvorí do strán a ruky položte pozdĺž tela alebo tak, ako vám je príjemné. Nohy môžete mať buď vystreté, alebo ich môžete pokrčiť, môžete ich mať takisto vyložené na niečom, ak je vám to príjemné, alebo ich otvoriť do strán, do tzv. Motýla. Dôležité je, aby ste necítili príliš veľa pnutia na brúšku, najmä pokiaľ bábätko a brúšku už je veľké, malo by vám byť pohodlne a snažíme sa otvárať hrudník. Zatvorte oči a chvíľku ostaňte a začnite sa sústrediť len na váš dých, na vaše telo a na bábätko. Každý nádych prehlbujte, môžete si odrátavať na 6 a výdych úmerne tomu predĺžím. Opäť si odrátavam na 6. A snažite sa najmä ramená, aby sa vám uvoľňovali do strán, otváral sa hrudník, otvárate srdce, uvoľňujete emócie. A vnímajte, ako sa vám ten hrudník pri nádychu do strán otvára. A pri výdychu sa opäť všetko uvoľňuje späť. Prípadne pokiaľ máte nohy otvorené do motýla ako ja, môžete ich mať podložené vankúšmi alebo paplónom, čokoľvek improvizujte, tak aby ste necítili príliš veľa ťahu. Malo by to byť príjemné, najmä pokiaľ to je rané prebudenie, telo je ešte stuhnuté. Ešte chvíľku ostaňte. Chvíľa, ktorú si chcete vychutnať. Prežiť ten moment. Pokiaľ vám aj myšlienky ujdu mimo dýchu, vráti ich späť na váš dých, snažte sa nemyslieť na nič iné. Tých 20 minút venujete iba sebe. Regenerujete nielen telo, ale aj myseľ. Pokiaľ je vám to póza, ktorá je veľmi príjemná, môžete sa potom do nej vrátiť, aj keď skončíme lekciu. Inak pomalinky prejdeme dole z bolstru, alebo teda z vankúšov, čo ste. Prevalite sa na bok, opäť cez bok sa dvihneme. A položte sa späť na chrbát. Pokrčíme kolená a pritiahnem si ich z vonkajšej strany trupu. Obchyťte si kolená, tlačte krížek k zemi, a bradu zaťahujem mierne k hrudnej jamke, aby ste čo najviac stavcu na chrbtici pritiahli, pritlačili dole k podložke. A snažite sa jemne ťahať kolená dole smerom k zemi. Pokiaľ chcete, môžete sa mierne pohupovať zo strany na stranu, ak je vám to príjemné, pomasírovať sedacie svaly, chrbticu. Potom zastavím a pokrúžim kolenami. Tak ako ich máte, môžete ich mať bližšie, ďalej od seba, vždy tak, aby ste
tlačili brúško do jednej strany, do druhej. Dokončím a prejdeme do šťastného dieťaťa. Kolena mám pokrčené, iba dvihnem chodidla, tak aby som mala členky niekde nad kolenami a obchytím si, čo dočiahnem. Buď holené kosti, členky alebo chodidla a mierne ťahám kolená dole z vonkajšej strany trupu, ako keby ste ich chceli položiť na podložku. Chodidlami, ako by som stála na strope a snažím sa ich mať rovnobežne jedno s druhým. Pár nádychov a výdychov ostanem. A uvoľním. Položím chodidlá na zem, kolená mám stále pokrčené, chodidlá sú širšie ako boky. Ruky môžete položiť na brúško, na bábätko a spúšťam kolená do jednej strany, do druhej. Ešte párkrát. Môžete aj podržať kolená, nechať ich padnuté do jednej strany. Snažím sa nedvíhať pritom lopatky od zeme. A takisto do druhej strany. Vrátim späť. Vystriem nohy. A natiahnem ruky nad hlavu. Čiže pokiaľ nemáte priestor už za hlavou, môžete ich mať kľudne pokrčené, tak ako vám je príjemné. A ideme ponaťahovať jednu aj druhú stranu. Pokiaľ už bábätko, brúško máte väčšie, tak opatrne, aby ste necítili príliš veľa ťahu v oblasti brúška. Chcete len príjemný stretch, kedy natiahnete jednu stranu, druhú. Tak ako to cítite, môžete pritom striedavo prepínať špičky, flexovať. Poď kľudne jednu stranu podržím, predýcham. Takisto druhú. Pokrúžim potom zápestiami aj členkami. V jednom smere, takisto v druhom. Dokončím. Pokrčím kolená opäť. A cez bok sa dvihneme do sedu. Položím ruky na kolená, sadnite si tak, ako vám je pohodlne. Opäť môžete mať nejaký vankúš, na ktorom sedíte. Môžete mať nohy tak, ako ja mám, prekrížené v klasickom tureckom sede, alebo môžete mať takisto nohy v motýlovi, ako je vám príjemné. Chytím si buď predkolenia, alebo kolená stehna, kde dočiahnete a ideme krúžiť celým trupom. Idem mierne do predklonu, do jednej strany, dozadu a tak, ako vám je príjemné. Tak aby ste cítili, že uvoľňujete spodnú časť chrbtice. Pokrúžim párkrát. Kľudne môžete ísť pomalšie, rýchlejšie, ako to cítite. Do druhej strany takisto. Nezabúdajte dýchať pri tom. Dokončím, zastavím. Natiahnem ruky pred seba a s nádychom ich otváram do strán, vypnem hrudník, dlane pozerajú vpred, pozriete mierne hore. A s výdychom ruky natiahnete pred seba, tentokrát otočím a horná strana rúk sa mi spojí, brada klesne k hrudníku, lopatky otváram od seba. Opäť nádych, otvorím hrudník a výdych, vyhrbím sa, brada k hrudníku, brúško ide vzad, pár nádychov a výdychov. S nádychom naberieš energiu, pozrieš mierne hore, otvoríš hrudník a s výdychom sa vyhrbíš. Ešte pár nádychov a výdychov. A po ďalšom výdychu uvoľním ruky po stranách, pôjdeme do bočného úklonu. Pravú ruku položte vedľa tela, tak ďaleko, aby vám stále boky, zadok ostával na podložke alebo na zemi. Ľavá ruka ide hore a ukloním sa do strany. Ťahám sa cez ruku smerom vpravo, ale ľavú časť sedacích svalov tlačím k zemi. Môžete pozrieť buď hore, alebo pozerám dole k podložke. Ako je vám príjemné pre váš krk a dýcham. To ľavé rameno sa snažím ťahať dole od ucha, aby ste nestláčali krčnú chrbticu.
Ešte pár nádychov a výdychov. Nádych ťa vráti späť a s výdychom plynulo prejdem do druhej strany. Pravá ruka hore, ukloním sa vľavo. Potiahnem ruku čo najviac doľava a potlačím pravú stranu pánvy dole k zemi. Môžem pozrieť opäť hore, alebo tak, ako to cítite. Hlboko dýcháš. Snažíme sa potvárať, ponaťahovať, prekrviť všetky medzerebrové svaly, tú bočnú stranu. A nádych ťa vráti späť hore. Budeme pokračovať pozíciou dieťaťa, ktorá je skvelá regeneračná, dobíja energiou. Pokiaľ máte po ruke vankúš, deku použijeme. Položte si ju pred vás a prejdem na všetky 4 na začiatok. Otvorím kolená širšie, ako máte boky, sadni si na päty, palce na nohách sa ti spoja a tu položím čelo na vankúš, na deku, čokoľvek, čo máte po ruke. Natiahnite ruky vpred, uvoľnite ich, necháte hrudník klesať dole. Pokiaľ je už brúško väčšie, ďalší variant je, ja vám ukážem, môžete takisto použiť niečo väčšie, nejaký väčší vankúš, ja tu mám bolster, tak aby ste mali dosť priestoru pre brúško, kedy sa položíte a lahnete si, tak aby vám bolo príjemne, komfortne. Snažite sa zadok držať pri pätách. Ak by vám však aj ten sa dvíhal, môžete mať takisto niečo na pätách, sedieť na tom. Čiže čokoľvek sa vy podložte, kde treba, tak aby vám bolo príjemne. A chvíľku ostanete, zhlboka dýchate. Pokiaľ však ste ešte niekde v začiatku tehotenstva, alebo teda už ste po pôrode, tak takisto môžete skúsiť položiť len čelo na zem a uvoľniť sa. Dôležité je, že zhlboka dýchate a uvoľníte celú hornú časť trupu. Ešte chvíľku ostaneme. A pomalinky s ďalším nádychom sa dvihnem na všetky 4. Položím dlane pod ramená a kolená pod boky. Kolená otvor na šírku bokov alebo širšie, ak treba pre brúško. Kráva mačka párkrát ešte mobilizujeme. Prebudíme chrbticu, kedy s nádychom ti brúško padne dole, hrudník vytlačíš vpred a hore, pozrieš hore a s výdychom sa vyhrbíš, brada k hrudníku, otváraš lopatky do strán. Nádych, brúško padá dole, pozrieš hore, otvor hrudník čo najviac a výdych, vyhrbíš sa, pozrieš na pupok, ťaháš ho voči chrbtici. Ešte nádych a výdych. A posledný nádych. A tentokrát s výdychom môžem klesať bokmi dozadu k pätám, podržať, rukami sa odtláčam a predýcham. Ostanem pár nádychov a výdychov. Otvor spodný chrbát. Vrátim sa späť a vrátim sa do pozície dieťaťa. Tak ako ste boli predtým, tak ako vám je príjemné, ten variant. Pomalinky sa dvihnem späť na všetky 4. Položím pravé koleno za pravé zápestie a ľavú nohu natiahni vzad, pokiaľ máte priestor. A sadni si na pravú pätu. Otvoríme prednú stranu ľavej nohy, natiahneme, hrudník dvihneš hore, pozrieš vpred a hore. Tak, aby
Noha netlačila brúško. Chvíľku ostaneš, dýcháš. Vymením nohy, vrátim sa späť, to isté ide druhá, takže ľavé koleno ide za ľavé zápestie, pravú natiahnem vzad, položím priehlavok na zem. Dvihni hrudník hore a nechaj pánvu klesať dole k zemi. Snažíš sa nepadať ani doprava, ani doľava. Pozeráš mierne hore a otváraš aj hrudník pri tom. Ešte nádych a výdych. Vrátim sa späť. Sadneme si na päty. Ukončíme dnes dýchacím cvičením. Budeme striedavo zatvárať nosné dierky. Že môžete použiť pravú alebo ľavú ruku, nezáleží. Väčšinou používam palec a prostredník. Zatvorím pravú dierku a nadýchujem ľavou. Nadýchnite na maximum, vymením a vydýchnem pravou. Nadýchnem pravou. Vymením a vydýchnem ľavou. Nadýchnem ľavou. Vymením a vydýchnem pravou. Pokračujte ďalej ešte samé, striedate dierky po nádychu. Je to cvičenie, ktoré skvele balancuje hormóny, takisto obidve nervové sústavy v tele, takisto dodáva nám energiu, detoxikuje. Takže ešte pokračujte. A pokiaľ si dokončíte tým, že vydýchneme ľavou dierkou, tak ukončíte celý set, celú sériu. Môžete sa vrátiť do pozície dieťaťa, kedy sme sedeli na pätách, kolená boli otvorené na šírku podložky, alebo teda širšie ako boky, čelo máte na zemi, alebo na nejakej podložke, ruky uvoľnené vpred a takto ostaňte tak dlho, ako môžete. Veľmi prospešné pre telo aj pre myseľ. Takisto kedykoľvek počas dňa, pokiaľ potrebujete chvíľku zregenerovať. Pozícia veľmi vhodná. Inak vám ďakujem veľmi pekne, že ste dnes so mnou cvičili. Prajem vám krásny deň, teším sa na budúce. Namaste.